Viete, čo držím v ruke? Toto je decembrový vianočný katalóg a áno, už prešiel rok. Máme tu rok s našim novinkovačom, alebo teda ďalší rok s našim novinkovačom, s videami, kde vám hovorím, aké novinky máme v kampaniách a s videami, kde vám dávam svoje odporúčania. No a toto je katalóg číslo 17, takže posledný katalóg, no, skoro posledný v tomto roku, ale tvárme sa, keďže platí do 28.12., že je posledným. Prichádzajú najkrajšie sviatky, sviatky plné radosti a to sú Vianoce. Niektorí z nás sú takí vianoční škriatkovia, no a niektorí sú zase takí grinčovia, ale myslím si, že aj tí radi dostávajú darčeky. Poďme sa spolu teda pozrieť, čo si na nás prichystala kampaň číslo 17, okrem týchto krásnych vianočných taštičiek, do ktorých môžete zabaliť nielen darčeky, ktoré si vyberiete, ale aj tie, ktoré sme pre vás nakombinovali my za zvýhodnenú cenu. Keď si budete listovať katalógom, tak tu máte hneď v úvodných stranách aj odporúčania našej CEO Anny Melmack, ktorá napríklad obľubuje produkty Vaunt, vône Eklat, ale ako to už býva samozrejmosťou aj Novage. Novinkou v tejto kampani, ktorou sa môžete potešiť pod vianočný stromček, je aj vôňa Eklat Festivite, ktorá je kvetinovo-drevito-ovocnou vôňou. Obsahuje akordy ako napríklad malina, biela pivónia alebo šampanské. A práve to šampanské tomu dodáva taký ten oslavný punc. Prichádza dokonca v skvelej cene, takže máte ešte aj ušetrené. Ale pozor, je to limitovaná edícia, takže kto skôr príde, ten skôr berie. Ak si pod stromček nemôžete dopriať takého pekného, elegantného taliana, tak si ho môžete dopriať vo forme novej Essence Men Elixir, ktorá je prekrásna, skutočne prenádherná mužská vôňa a prvá v kategórii Essence od Jordani Gold. Všetky Jordani Gold vône teraz patria už pod House of Essence, takže zastrešuje nielen Essence Men Elixir, ale aj klasickú Essence a Essence Supreme. Všetky tieto tri parfémy si môžete dopriať napríklad aj pod vianočný stromček. Parfém Jordani Gold Essence Men Elixir je drevitá vetiverová vôňa, ktorá sa otvára tónom čierneho korenia, takže nečakajte nejakú extrémnu sladkosť. Práve naopak, je to ostrosť toho korenia a práve z toho dôvodu nie je vôbec ťažká, napriek tomu, že je silná. Ďalej obsahuje tóny ako je napríklad kadidlo alebo ambrové drevo, takže sa prehlbuje a prehlbuje a prehlbuje. Je skutočne pre elegantných pánov, a ja si ju predstavujem na nejakom chlapovi, ktorý nosí sako. Tak by som to povedala. Dokonca pre vás máme k tejto vôni darček ešte aj my. A ak si ju zakúpite, milí páni, alebo aj dámy, ak ju zakúpite svojim mužom, tak máte peelingový čistiaci gel Novage zadarmo. Toto môže byť opäť váš vianočný darček, ale predstavte si, že z týchto troch produktov zaplatíte iba za jeden. Pri kúpe parfumu Jordani Gold Essence Supreme máte darčekovú taštičku spolu s rúžom Jordani Gold Iconic Satin zadarmo. A nezabúdajte na to, že toto je vôňa, ktorá má najdlhšiu výdrž zo všetkých parfumov, ktoré v Oriflame máme. Je to až 12 hodín. Ďalším darčekom, ktorý pre vás máme, je ponuka pri nákupe Jordani Gold Essence, táto naša najklasickejšia vôňa od Jordani Gold. No a tou ponukou je, že ak si ju zakúpite v kampani číslo 17, opäť máte darčekovú taštičku zadarmo, ale k nej máte ešte aj telový krém Jordani Gold Essence. Takže môžete vône vrstviť. Aby ste sa nemuseli trápiť s balením darčekov, tak sme to za vás vyriešili, pretože máte takúto obálkovú taštičku alebo takúto klasickú taštičku s uškami k dispozícii za výbornú cenu a môžete si do toho baliť koľko len darčekov chcete. Kedy inokedy, ako v krátke zimné dni, absolvovať takú dobrú bublinkovú vaňu? Samozrejme, že práve vtedy. A my sme to vymysleli za vás a priniesli sme vám kolekciu, ktorá je inšpirovaná nielen snehovou vločkou, ale povedala by som, že aj takou krásnou, zimnou, jasnou oblohou. A práve s touto penou do kúpeľa si môžete vytvoriť krásny, príjemný večer. A samozrejme aj vôňa je zimná, ako inak, pretože má vôňu slivky a modrého čaju. V kampani pre vás máme aj skvelú ponuku na obľúbené Novage Nutri 6 kapsulky, pretože prichádzajú v limitovanej edícii s uvádzacou cenou. Takže si prelistujte na stranu 17 a túto ponuku tu nájdete. Katalóg nájdete aj na našom webe www.oriflame.sk. Tam ho máte v online verzii a samozrejme aj s interaktívnymi videami. Aké by to boli Vianoce bez našich zázračných balzamov, ktoré potešia každého jedného? Naozaj nepoznám človeka, ktorý by sa netešil z týchto produktov. Obsahujú 99,9% prírodných ingrediencií a krásne rozmaznajú nielen vašu pokožku pier, ale ak máte problémy napríklad so suchou pokožkou v okolí očí, robia sa vám zádery alebo aj ak máte kútik.
Napriek tomu, že na Vianoce mávame častokrát všetko v takých tých vianočných vôniach, tak my sme sa rozhodli s inou cestou a v týchto zázračných balzamoch máte príchuť melónu, marakuje a klasický rúžový. No a prichádzame aj k našim predvybraným darčekom, pretože samozrejme Royal Velvet nesmie chýbať pod vianočným stromčekom a všetky produkty, ktoré sú nakombinované od nás, sú za zvýhodnenú cenu, ktorú nájdete v spodnej časti katalógu. Ak si chcete vybrať niektoré z vianočných sád, nezadávajte kódy produktu, ale kód sady samotnej. Máme niečo aj pre pojazdné parfumérie, pretože niektoré dámy naozaj majú radi, ak voniajú intenzívne. No a na to slúži aj vrstvenie vôni. Divine prichádza s takouto krásnou sadou, kde máte telový krém, máte ešte aj takúto cestovnú verziu vône Divine. No a máte tu potom aj klasický krém na ruky a samozrejme samotnú parfumovanú vodu. Sada krému na ruky a tejto parfumovanej vody prichádza v klasickom balení darčekovom, ktoré poznáte z Oriflame, takže nemusíte riešiť ani taštičky, ani baliaci papier, iba túto krásnu modrú Divine krabicu položíte pod vianočný stromček. Teda nie vy, Ježiško. Sád máme samozrejme viac, takže stačí iba listovať na www.oriflame.sk alebo v našom klasickom papírovom katalógu, ako to máte niektorí radi. No a poďme naspäť k novinkám, pretože táto Teddy kolekcia... Ani jeden z týchto produktov by som nevynechala. Či už je to pončo, ktoré môžete nosiť ako deku, alebo sú to ponožky, prípadne krásny takýto, taká medvedia hlavička, kde si vložíte obidve nohy, keď popijate teplý čaj alebo jete majonézový šalát pred telkou a pozeráte rozprávky. Pokračujeme aj s kolekciou Hidden Gems, ktorú sme mali v kampani číslo 16. No a tentokrát máme zvýhodnenú ponuku. Ak nakúpite v kampani nad 20 eur, tak dostanete sadu náušníc za zvýhodnenú cenu. Aby ste sa pod stromčekom neleskli ako tie vianočné gule, ktoré máte zavesené ako ozdoby, tak pre vás máme novinku Jordani Gold, pretože prichádza s novým púdrom, ktorý má aj nové zloženie a dokonca obsahuje omladzujúce sérum. Takže budete nielen krásne, ale aj mladé. Na pleti ho vôbec necítite a prichádza v troch nových odtieňoch a dokonca vydrží byť matný až počas 12 hodín. Už konečne teda nemusíte mať strach z toho, že by ste sa pudrovali, aby ste nemali vrásky, pretože tento púder pleť určite nevysušuje. Vrátim sa naspäť k jednej z mojich obľúbených tém, a to sú samozrejme vône, pretože myslím si, že každá žena by mala nosiť aspoň nejaký typ vône. A keď nemáte rady klasické sprejové vône alebo parfémy, tak máme pre vás novinku, pretože z najobľúbenejších parfémov sme vytvorili aj telové krémy. Či už je to Eclat Femme, alebo je to napríklad Divine, ale aj obľúbená All or Nothing Amplified. Novage síce nemáme ako vianočnú sadu, ale viete veľmi dobre, že Novage je aj tak najlepší darček pod stromček. Takže si môžete vybrať testovacie sady ako vianočný darček, môžete si vybrať plnú sadu Novage Plus alebo Novage ako darček, alebo niekomu doplniť rutinu z Novage Plus a Proceuticals do bežnej rutiny. Čo ale máme ako vianočnú ponuku alebo sadu, je Velozofy Skin. Takže si môžete vybrať krásny darček hydratovanej pleti, ktorá bojuje s oxidačným stresom vďaka tejto Velozofy Skin a dokonca máte v tejto sade ešte aj roller. Ja vám samozrejme nebudem rozobrať celý katalóg, od toho ste tu vy, aby ste si ho krásne prelistovali a pozreli sa, čo bude váš vianočný darček. Kampaň číslo 17 trvá naozaj dlho, takže máte dostatok času na to, aby ste si vybrali aj posledné z darčekov a aby ste obdarovali nielen seba, ale aj svojich najbližších tým, čo sa vám bude páčiť najviac. Tak vám želám krásne sviatky, bohatého Ježiška, ale hlavne, aby ste sa mali radi, pretože to je aj tak najdôležitejšie.